Kedysi dávno, na okraji hlbokého lesa, žilo malé dievčatko. Všetci v dedine jej hovorili červená čiapočka. Pretože vždy nosila jasne červenú kapucňu, ktorú jej ušila stará mama. Bola to dobrá a veselá dievčina, vždy pripravená pomôcť a usmiať sa. Jedného rána ju mama zavolala k sebe. Dcérka moja, starká je chorá. Tu je košík s koláčmi a džbánom mlieka. Zanes jej to a pozdrav ju odo mňa. Ale pamätaj, choď priamo lesom a nezastavuj sa. Nesmieš sa dať zviesť cudzím rečiam. Čiapočka prikývla a usmiala sa. Neboj sa, mamička, budem opatrná. Vzala si košík, upravila kapucňu na hlave a vyrazila. Cesta ju viedla k temnému lesu, kde stromy šepkali vo vetre. A vtáky spievali ranné piesne. Najskôr si veselo pospevovala a obdivovala kvety popri ceste. Lúky boli farebné a voňavé, slnko presvítalo pomedzi konáre. A všetko vyzeralo pokojne. Ale čím hlbšie išla, tým tichšie bolo v lese. Len občasné zašuchotanie listov a zakrádajúce sa kroky. A v tom sa zjavil vlk. Mal ostré zuby, huňatý kožuch a oči mu žiarili chladným svetlom. Dobré ráno, dievčatko, oslovil ju hladkým hlasom. Že tak sama, s košíkom v ruke. Čiapočka sa trochu zľakla, ale slušne odpovedala. Idem k starkej, býva na konci lesa. Nesiem jej koláče a mlieko, lebo je chorá. Vlk sa uškrnul a v hlase mu zaznela temná ozvena. Ach, starká, to je veru milé dievčatko. A kadiaľ pôjdeš? Touto cestou, čo vedie priamo. Alebo tamtou, čo sa kľukatí cez lúky. Čiapočka sa zamyslela. Tou priamou pôjdem rýchlejšie, povedala. Ale tá druhá je krajšia. Možno by som ešte mohla natrhať kvety starkej. Vlk zašepkal, jeho hlas bol mäkký ako vietor, no chladný. Áno, natrhaj jej kvety. Starká sa poteší, keď uvidí, ako ju máš rada. A ja zatiaľ pôjdem touto cestou a uvidíme, kto príde skôr. Čiapočka sa usmiela, nič netušiac. To je dobrý nápad, vlčie bráško, povedala a pustila sa po kľukatej cestičke. Vlk sa však rozbehol najkračou cestou k starkinej chalúbke. Jeho laby došľapovali potichu a oči mu horeli túžbou poľsti. Medzi tým sa čiapočka hrala s kvetmi. Trhala ich do malého zväzku, počúvala spev vtákov a chvíľami zabudla, kam vlastne ide. Starká sa určite poteší takémuto darčeku, tešila sa a pritom sa pomaly približovala k chalúbke. Netušila, že vlk je už tam. Že zaklopal na dvere a hlasom, ktorý napodobňoval jej. Povedal, starká, to som ja, červená čiapočka. A starká, slabá a unavená, mu otvorila. Vlk, ktorý sa dostal do starkinej chalúbky, sa rozosmial temným smiechom. Teraz som tu pánom ja. A bez váhania starku zhotnul. Potom si obliekol jej nočnú košeľu, na hlavu natiahol čepiec a ľahol si do postele. Zatiahol závesy, aby bolo šero, a čakal. Len poď, malé dievčatko, len poď, šepkal si a na tvári sa mu objavil úlisný úsmev. Medzi tým sa čiapočka blížila k chalúbke. Mala plnú náruč kvetov a košík voňal koláčmi. Srdce jej poskakovalo, keď si predstavovala, ako starká otvorí dvere a poteší sa darčekom. Starká bude určite šťastná, usmievala sa a zaklopala. Zvnútra sa ozval zachrípnutý hlas. Len vojdi, dievčatko. Čiapočka otvorila dvere a vošla. Izba bola tmavšia než inokedy, závesy spustené a vo vzduchu bol zvláštny pach.
Starká, som to ja, čiapočka. Priniesla som ti koláče, mlieko a kyticu kvetov. Pritom položila košík na stôl a pristúpila bližšie k posteli. V posteli ležala postava s čepcom na hlave. Oči žiarili zvláštnym leskom a dých znelo syčivo. Starká, čo máš také veľké ruky? Spýtala sa dievčinka. Aby som ťa lepšie objala, dievčatko, odvetil vlk. Čiapočka sa naklonila bližšie. A čo máš také veľké uši? Aby som ťa lepšie počula. Jej srdce začalo tlcť rýchlejšie, no stále sa usmievala, ako by tomu nechcela veriť. A tie tvoje oči, prečo sú také veľké a čudne lesklé? Aby som ťa lepšie videla. Čiapočka ustúpila o krok, ale zvedavosť ju hnala ďalej. Starká, a tie tvoje zuby, prečo sú také ostré? Vlk sa usmial, odhalil celý rad zubov a zvolal. Aby som ťa mohol zjesť. V tom vyskočil z postele, roztiahol pazúry a vrhol sa na ňu. Čiapočka vykríkla, kvetiny sa rozsypali po podlahe a košík sa prevrátil. Vlk ju chytil a už otváral papuľu. Dievčatko sa bránilo, ale jeho sily boli priveľké. V celej chalúbke zaznel šuchot, buchot a strašné zavitie. Zdalo sa, že to bude jej posledná chvíľa. V tej chvíli, keď sa zdalo, že vlk vyhrá, otvorili sa dvere chalúbky. Dnu vstúpil poľovník, ktorý sa práve vracal z lesa. Mal cez plece pušku a v očiach odhodlanie. Čo sa tu deje? Zvolal. Vlk sa strhol, no ešte pevnejšie zovrel čiapočku. Poľovník zdvihol zbraň, ale dievčatko vykríklo. Nie, nestrieľajte. Starká je predsa tiež tu. Vedela, že vlk starku zhltol a bála sa, aby jej neublížil. Poľovník chvíľu rozmýšľal, potom položil zbraň a vytiahol veľký nôž. Jedným skokom prekonal vzdialenosť, sotil vlka o zem a pritisol mu nohu na hruď. Ty potvora, tvoj čas sa skončil, povedal prísne. Vlk sa zmietal, ale poľovník bol silnejší. Rozrezal mu brucho a zvnútra vyslobodil starkú síce udýchčanú, ale živú. Čiapočka pribehla a objala ju so slzami v očiach. Starká, tak som sa bála, že ťa už nikdy neuvidím. Starká sa usmiala, hoci bola slabá. A ja som verila, že tvoja dobrota ťa ochráni. Objali sa a poľovník sa spokojne usmial. Vlk ležal na zemi bezmocný. Poľovník ho vyhnal ďaleko do lesa, aby už nikdy neohrozoval ľudí. Tam patríš, medzi šelmy. A nech ti je to varovaním. Chalúbka sa znovu zaplnila pokojom. Čiapočka upratala kvety aj rozsypané koláče a starká si sadla k stolu. Spoločne sa najedli a ďakovali za to, že všetko dobre dopadlo. Potom starká povedala. Pamätaj si, dievčatko moje, že vždy musíš počúvať rady mamy. A neodbiehať zo svojej cesty. Lebo svet je krásny, ale skrýva aj nebezpečenstvá. Čiapočka sa zahľadela do ohňa a prikývla. Nikdy viac sa nedám zviesť cudzím rečiam. Už viem, že aj za milými slovami sa môže skrývať klam. A tak sa červená čiapočka poučila. Od toho dňa bola ešte opatrnejšia, no jej srdce zostalo dobré a odvážne. Vždy, keď kráčala lesom, niesla v sebe spomienku na ten deň. A na lásku, ktorá ju chránila. A tak sa končí príbeh o červenej čiapočke. Dievčatku, ktoré spoznalo, že odvaha a rozvaha sú tou najlepšou ochranou. A že láska k blízkym je silnejšia než lstivý klam.